by som rád niečo povedal také v rámci prevencie pre korčuliarov. Dobre je ísť vybavený, pokiaľ idem korčulovať, chráničmi, hlavne zápestia. Pri pádoch totižto najčastejšie padajú na dlane a trpia potom buď zlomeninami zápestia, odreninami dlane. Veľmi ľahko zraniteľné sú lakte, takže doporučujeme chrániče aj na lakte a samozrejme kolená. Doporučujeme príľbu, môže byť cyklistická príľba, nakoľko pri pádoch alebo zrážke korčuliar bicyklista hrozí úraz hlavy, ktorý je veľmi nebezpečný a životohrozujúci. Takže toto je správna výbava korčuliara. Stretávame sa s tým, že nie všade je k dispozícii takáto úžasná korčuliarská dráha na Hrádzi ako v Bratislave. Takže stretávame sa s tým, že aj v malých obciach sa korčulujú po cestách, po miestnych komunikáciách a tam doporučujeme aj reflexnú vestu. Samozrejme, korčuliar by sa mal pohybovať po ľavej strane cesty, tak ako chodec. Samozrejme, bicyklista ide ako všetky motorové vozidlá, tak bicyklisti chodia vpravo.